Ruská federácia je najväčšou krajinou sveta, s čím idú ruka v ruke mnohé kontrasty. Na jej území sa nachádzajú okrem iného aj pomerne tajomné lokality. Patria sem aj tzv. Uzavreté mestá, čo sú oblasti, kde sa nedostane len tak hocikto. V ruštine majú pre ne názov zakrytie administratívno-teritoriálne obrazovanie, čo v preklade znamená uzavreté administratívno-teritoriálne formácie, alebo jednoducho ZATO. Nejedná sa o luxusné dovolenkové destinácie, ale práve naopak. Vznikať začali po druhej svetovej vojne, konkrétne v 50. rokoch a významnú úlohu hrali najmä počas studenej vojny, kedy boli vzťahy medzi Sovietským zväzom a Spojenými štátmi americkými na tenkom ľade. Obidve strany podnikali rôzne opatrenia, k čomu spadali aj vojenské manévre a ukrývanie informácií pred nepriateľom. Uzavreté mestá neboli vyberané náhodne, ale účelne. Išlo o dôležité strategické sídla buď vojenského, vedeckého alebo priemyselného určenia. Všetko dáva logiku a preto si môžeme utvoriť záver, že v daných lokalitách buď Sovieti vyrábali zbrane, tanky, ťažili dôležité suroviny, vyvíjali nové technológie alebo skúšali jadrové zbrane. Ale aj uzavreté mestá sa od seba navzájom líšili. Do niektorých z nich nemali prístup iba cudzinci, no občania ZSSR áno. Ako príklad si môžeme uviesť Vladivostok, ktorý je dlhé 10 ročie jednak mimoriadne významný pre ruské ľudstvo a tiež je aj dôležitým dopravným a strategickým mestom na ďalekom východe. Taktiež existovali aj uzavreté mestá, do ktorých nemali prístup ani samotní sovietskí občania, teda okrem domácich. Takým mestom bol napríklad Aziorsk, ktorý nimi až dodnes. V blízkosti mesta sa nachádza atomová elektráreň, je tu vysoká miera znečistenia a celé okolie je oplotené, čiže pri vstupe alebo odchode je nutné sa podrobiť kontrole. Dnes sa tiež nedostanete ani do známeho Norilsku hlboko v Sibíri. Ako je to s nimi v súčasnosti? Po rozpade Zväzu sovietských socialistických republik sa síce veci pohli dopredu a mnohé z nich sa otvorili. Avšak až do roku 1993, kedy napríklad vznikla naša Slovenská republika, sa len tak do už spomínaného Vladivostoku alebo Kaliningradu nebolo možné dostať. Niektoré sa otvorili, no veľa z nich je stále pred zrakmi sveta skrytých dodnes. Má sa jednať o oblasti, kde sa vyrábajú laserové zbrane, likvidujú chemické zbrane, kde sú postavené objekty týkajúce sa vesmírneho výskumu, raketových síl, námorníctva, armády a podobne. Môžeme ich taktiež považovať aj za akúsi obdobu americkej Area 51, avšak v menšom. Aj Ukrajina mala svoje vlastné strážené zóny. Išlo najmä o dve, prístav Sevastopol na Kryme a priemyselné centrum Dnipro. Po 90. rokoch však obmedzenia prestali platiť a klasické uzavreté mestá tu už dnes nenájdeme. Patrili k ním kedysi aj ďalšie, napríklad mesto Mykolajiv, známy Černobyl, Berehovo alebo Novofedorivka. Podobné uzavreté mestá sa nachádzali po území celého bývalého sovietského zväzu a krajín pod jeho vplyvom, a to konkrétne v Azerbajdžane, Estonsku, Kazachstane, Kirgisku či Moldavsku. Podobný koncept uzavretých miest sa objavil aj v úplne iných končinách sveta, ale o tom niekedy na budúce.